Ok, zdám všetkých u nového videa. Díky. Stav za... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Ježišmarja. Ja, to už trošku odlomilo. Ten to trošku odlomilo. Merka ještě trošku padol. No a máme po pekné Javorové. Už nebudeme mať taký krásny výhľad. Idem dnu. No, takže tak no. Dobre, takže teda sa čau. Čau.